Tak čo, pokračujeme. Trafu mám. Zoberiem tam tú z gidu. Položím to na stôl, nainštalujem ho a uvidíme. Keď mám stále také blbé tušenie. Obdobný problém by som povedal, že mal aj jeden kanál iný, ktorý sa týmto zaoberal takedy v minulosti. Skúste si pozrieť od Tubtecha video. Neviem, či to priamo nebolo o rozkladoch. A neviem, či to nebola Orava. Oravan. Kde takisto vymenil aj trafo, aj všetko možné. A stále sa mu pálili elektronky. Uvidíme, či budem mať viac šťastia, no. No neviem, no. Všetko je na svojom mieste. Tak hádam by bolo urobiť nejaký ten štart. A uvidíme, jak sme chytrí, ale všetci blbí už nemôžu byť a naozaj poctivo som to prešiel, keby som to poctivo neprešiel, kruci. Elektronky nám žhavia celkom normálne, no. Žhavia, si predstavte, no. Zatiaľ nič. Možno, že výsledok sa nedostaví. Ale nie, je tu, pozrite. Vidíte ten preskok? Ja si myslím, že je to dobré. Ó, hádže nám všetko iskro. Tak je to určite lepšie, ako to bolo. Dobre, pichneme si venko do telky. Nech to takto neznásilňujeme a uvidíme, čo nám povie obrazovka. Lebo tá už sa oklamať naozaj nedá. Teraz nastane tá chvíľka pravdy. Ako ďaleko sme boli od toho všetkého. Uvidíme. Hádam by toto mohol byť ako ten maximálny level toho riadku, kedy už všetko je skontrolované a už ostávajú len veľké kusy. Proste. Ale normálne počujem také zaiskrenie. Vypínať si nechávam pri sebe. Aha, jas máme na minimum, kámo. Ale kámo, je to tu. Čajte! No, dobre si rozbil geometriu. Šikovný. Teraz toto všetko budem musieť dať naspäť. Krúci, no vidíte asi, ak to končí, tieto srandy. Takže nakoniec to bolo v tom venku. Inak toto ma napadá, že toto potom mohol byť problém aj Tubtechov vo videu. Že on síce vymenil transformátor, ale podľa mňa on nevedel, či ten trafák, ktorý mení, je 100%. To som ani ja teraz nevedel. Ja som mal v zálohe ešte jedno. Keby bol už veľký prúser. Takže možno Tubtech by to bol oživil, keby tam bol vrazil druhý transformátor. Čisto teoreticky, lebo my sme mali obdobné symptómy. Takisto všetko bolo OK, napätia relatívne sedeli, akurát bola záťaž v koncu. To bolo viditeľné na tej PL-ke. Bol pokles na, to je koľká druhá mriežka, na práceho napätia, proste bol veľký odber. Ešte by ma zaujímalo, že ktorá časť, ale podľa mňa tá primárna časť toho trafáka je v HLU. Ten sekundár sa mi zdal byť celkom schodný. Dakedy, keď budeme mať čas, tak sa povenujeme tým transformátorom maličko viac. Teraz ja tam potrebujem dostať obrazec, potrebujem to zastabilizovať z dola, a potrebujem urobiť geometriu na tom. Čo väčšie, ale ide to. To je základ úspechu a nie nejaké takéto tieto buldy, kadejaké. A dokáže ísť na celú obrazovku, takže problém tam nie je. Parádne. Ja som spokojný, my nemáme o čom. Človeče. A pritom taková blbosť, takový transformátúrek. Tak, ja si myslím, že ja by som už do toho viacej nevrtal. Ako myslím si, že ide veľmi pekne. Ako dá sa na to spoľahnúť, je to pekné. Je to také, ak to má byť. Je to proste ono, kruci. I keď je taký trošku hore, taký iný ako ostatný, ale toto už je nič. Toto je základ. Ale tú faktickú takú geometriu mu môžem dať až potom,
keď nahodím videosignál. Lebo vtedy sa maličko tie pomery ešte zmenia. Trošku sa ako keby stiahne jemne. Toto je taký panenský, taký čistý, no tak tento beží jedna báseň. Ale máme to tam normálne, sme to vykopali spod zeme. Juj, to bola robota. Nepríjemná. Takže ho môžem zložiť, môžem ho položiť ku tomu ametistovi a môžu si signovať, lebo obe pôjdu naraz. Kruci, tu budem mať potrebu ešte ma takto nahlásiť, tak ma zavrú. Dobre. Tak takto krásne sa s nami lúči táto Karmenka. Takže keď zlyhá všetko a všetko je v poriadku, tak vám ostáva naozaj len ten trafák. A za trafákom už máme len obrazovku, takže ja by som to... Do toho už netreba vrtať. Takto je to dobré. A tak je to správne. No, mám pocit, že asi sme skončili. Karmenka môže ísť na bok. Môže tam bežať nejaká tá 24 hodinovka a viac, lebo vlastne až budúci týždeň idem preč. Tak sa môže zahoreť. Ak je nejaký prúser, nech sa ukáže teraz. Ale aj v tomto prípade ste videli, že tieto veci nestačí len vlastniť, ale tak trochu ich musíte aj... Trošku ich musíte aj mať meku, lebo oni vás vždycky niečím prekvapia. Tak sa začnem venovať nejakému ďalšiemu projektu a asi aj viem, odkiaľ bola objednávka daná a uvidíte. Uvidíte, čo si spravíme najbližšie.